FK Poprad na pôde Banskej Bystrice už v druhej minúte vyhrával 1-0. A to vďaka húževnatému šprintu šestáka, ktorý vybojoval rohový kop, po ktorom sa hlavou presadil obranca Lukáš Horvát. Odpoveď Banskej Bystrice však prišla v polovici prvého polčasu, no išlo o gól z kategórie vlastných, keď loptu nechtiac do brány poslal Peter Maslo. O 9 minút na to opäť úradovala Banská Bystrica a viac ako 1200 fanúšikov si mohlo aj tentokrát z chuti zakričať. Dôvod na to im dal Patrik Prikryl. Pán tréner, za stavu 3-1 už to bolo ťažšie dávať ten zápas teda do bodovej podoby. Nakoniec sa nám to podarilo. Čo hovoríte v prvom rade k hre mužstva a následne k tomu obratu? Zrejme to mužstvu psychicky pomôže do ďalších bojov. Tak ako hovoríte, dúfam, že to bude odraz k lepšiemu a k výkonu. Samozrejme nemôžeme byť spokojní, lebo úvod stretnutia sme rozbehli výborne. V úvodnej minúte sme dali gól. Dá sa povedať, že nás to mohlo nakopnúť. Bola situácia na únik na 2-0, lenže Rod sa túto situáciu posúdil ako posúdil. A prestali sme hrať super, aj keď to bolo avizované v kabíne, bude hrať jednoduchý futbal, začal tie lopty nakopávať, začal získavať druhé lopty a mali sme s tým problémy. Otočil vývoz stretnutia, ako to bolo presne pred týždňom v Poprade, otočili aj oni. V druhom počase dá sa povedať, že zmenili sme rozstavenie hry a myslím, že zápas sme zaslúžene doviedli do aspoň do remizového kola výsledku. Už dvakrát sme museli otáčať, čo sa týka psychiky mužstva, dokáže to možno poukázať na niektoré nedostatky, alebo respektíve možno psychicky to mužstvo trošičku podporí, bude si viacej veriť, ako to vidíte? V prvom rade mali by sme sa vyhýbať chýb v obrane a dnes sme ich spravili ostatne viac ako to bolo v domácom zápase a zdatný super to využil, takže musíme hrať lepšie v obrane. V druhom polčase sme sa pustili do odvážnej ofenzívy a striedaním sme posilnili predné rady. Na druhú 45 minútovku prišli na miesto Medaka a Kicu, útočník Holiš a krídelník Streňo. Súper však stále pomýšľal na zvýšenie náskoku, čo sa mu po krásnom centri na voľného hráča v 16-ke nakoniec aj podarilo. Pán tréner, ako ste to videli, za stavu 3-1 sa zdalo, že Banská Bystrica dovedie zápas do víťazného konca. Prišla tam štandardka, prišla tam penálta. Čo možno povedať k týmto dvom golovým situáciám posledným Popradu? Tak tam, čo bolo, je to všetko na rozhodnutí. Rozhodol sa, ako sa rozhodol a v podstate ja sa k tomu nemám vyjadrovať a nemám nejaké právo. My sme hrali to, čo sme chceli hrať. Myslím si, že boli jednoznačne lepší mužstvom v zápase a dneska sme sa zúbili na každým bodom. To, že sme získali jeden, tak zaslúžil sa o to niekto, ale nie Poprad. Poprad však zápas stále neodovzdal do rúk Dukly a pokúšal sa o gólovú odpoveď. Lukáš Horvát sa v závere stretnutia z obrany posunul do blízkosti súperovej brány, nádherne hlavičkou prekonal brankára Krejčího. Na strelenie ďalšieho gólu však ostávalo už len 6 minút riadného hracieho času. V 87. minúte však prišiel uznaný faul na Horváta a vzhľadom na jeho prítomnosť v 16-ke si Stano Šesták postavil loptu na hranicu 11 metrov. Skúsený kanonier prekonal brankára Dukly a vyrovnal stav stretnutia na 3-3. Súperi sa teda rozišli s deľbou bodov. Dneska ťažký zápas, keď bolo 3-1, už sme sa báli aj o remizu. Čo teda k tomu možno povedať, ako si dneska videl ten zápas? Za 3-1 človek verí, aj keď už tá dušička aspoň u mňa je trošku menšia, ale človek stále verí a ukázali sme trošku asi charakter, ktorý nám pomohol k remize a ja verím, že sme chceli ešte aj vyhrať, aj keď už nebol čas. Skús nám popísať tú situáciu penaltovú, tam rozhodca pískol faul na teba, o čo išlo? Určite čistá penalta, prikryl som si hrudou loptu a ten druhý obranca to chcel odkopnúť a ja som tam stihol dať skôr nohu ako pol do chodníka, takže si myslím, že tam nie je o čom, tam určite žiaden protest alebo niečo zo strany domáce. Dokázali sme tento zápas ešte dohnať do bodového zisku, pomáhajú takéto zápasy na psychike, čo to robí s kabinou? Určite to pomôže, aj keď sme tu išli a jednoznačne pre výhru. Vedeli sme, boli sme dobre pripravení, tréneri nás pripravili a
trošku ma škrie, ale určite aj mužstvo škrie, že vedeli sme, že čo budú hrať a že sme po tom rýchlom prvom gole našom nedokázali doviesť zápas do víťazného konca. O týždeň nás čaká na domácej pôde Tatran Prešov, pre ktorého je prostredie NTC po minulej sezóne dostatočne známe. Bez pochyb pôjde o zaujímavého súpera, s ktorým sa stretneme v sobotu o 19:00. Príďte nás podporiť.